Takže vítajte u nového videa. Dneska si idem zahrať zase Epic Stronghold. Teraz premením tú onu, lebo vidím, že to nemá zhliadnutia, že vás viacej zaujíma tento normálny Epic Stronghold a nie nejaké, že fotím a tak, ale aj tak si to video kúknite, lebo tam není len o tom, že tam fotím nejaké kraviny, alebo tak ešte to nové miesto to vidím, že má dosť málo zhliadnutí, takže to kúknite určite. A ja už mám tie darčeky, takže by sme si ich mohli rozbaliť. Len ešte predtým by som chcel urobiť nejakú vec. Že to nové miesto je o tom, že toto tu bolo už postavené, lenže tam bol potom ešte normálny survival. Takže viete čo? Mali ste trošku aj pravdu, že to bola blbosť, ale nie zase až taká. Tak. A mám tu už tie darčeky, už o tom hovorím. A ja som tomu Ježiškovi, ako vidíte, dal som mu tam takto krásne one. Aj ten vianočný strom si kúknite, lebo aj to je docela zaujímavé video. A ja už mám tieto granity, takže môžeme zase začať toto s tým Strongholdom a tuto takto postavím Stronghold. Takže viete, o čo mi ide s tým Strongholdom, že som to pomenoval Epic Stronghold. Už 2 minúty? Vážne? Vážne? Dobre. Tak, a ideme rozbaliť tie darčeky, lebo o tom má byť toto video. Tak a idem rozbaliť prvý darček za 3, 2, 1, štart! Wow. Toto je do nášho Strongholdu. Raily to potrebujem. A toto tiež potrebujem. A idem si niečo dať do čestky ešte nakúknem sem. To je dobré, lenže škoda, že tie diamanty nie sú, no. Takže ale dobre som dostal. Takže idem si odložiť nejaké tie veci, ktoré nepotrebujem. Takže water bucket to je na čo? Sekerku tu si nechám, aj meč. Toto na čo? Toto je samozrejme darček. Na čo? Takže zatiaľ to idem dávať preč tieto veci, takže nebude žiadny timelapse. Tak. Super. Ešte polka. Tak. A je to tam. Konečne. Takže v tom prvom darčeku som dostal toto, ale v druhom to je vážne epic. To som chcel normálne. Som si prijal mať takú elitru a lietať. No tak, ale nechám ozdobený stromček, lebo náhodou ten stromček je pekný, keď je stále ozdobený. A
konečne mám novú zbraň. Takže idem takto. Uá! S tým vyzerám docela krajšie, akože. Wow, akože veľmi pekné, no, ale ešte idem postaviť niekoľko vecí z Strongholdu. Takže super, že som to vôbec dostal. Tak to budem chytať nejaké blbosti konečne. Jednoducho takto zabiť zombíka, to je veľmi ťažké, ale za to je to super. Dobre, tak. A ja by som chcel urobiť takto tutoriály, lenže problém je ten, že všetkého mám 64 a to mi trošku nepostačí, ale aj tak je to dobré. Takže bum, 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 bum. Dobre, super. Hlavne, že tie darčeky sú také super. No. Ináč v reálnom živote som dostal veľmi dobré hračky tiež. Darčeky tiež. Možno by som natočil video. Áno. Natočím nejaké video o vojne možno. Že ja proti Olimu. Takže no asi tak dúfam, že možno to video urobím. A followujte ma na TikToku, tam je označený aj môj YouTube, takže možno YouTube je označený u vás takto, ale ja neviem. Ale mohli by ste mi dať nejaké rady, že čo by som do toho Strongholdu dal. Lebo ja som videl od toho Kuba takú pascu a je veľmi super na tá pasca. Je veľmi super na akože. Do toho Strongholdu by sa mi veľmi hodila tá pasca. A vlastne kvôli tomu mám item frame. Ináč, najlepšie by bolo, keby som aj urobil nejaký takýto vlak. Lenže vozík. Dúfam, že bude aj vozík. Ale myslím si, že určite bude tam aj nejaký vozík. Myslím si, že určite. Určite nejaký vozík. Vozík si vieme vykraftiť aj sami. Nemusel nám to dať Ježiško. Takže je celé... To bolo jediné šťastie tej líšky. Vážne, ja si nerobím srandu. Ona tam takto vyspídovala a ona bola asi milimeter od diery. To bolo vážne veľmi, veľmi veľké šťastie. Ale už vieme všetci, že líšky sú také chytré. Tak a jak by som urobil tie kolajnice? Nechcel by som míňať tie bloky, ktoré potrebujem na Stronghold, takže by som to možno urobil takým iným spôsobom. Takže tuto bude začínať stanica niekde. Áno, tuto. A tuto takto pôjde vláčik. Tak a takto sa to teraz bude striedať s tými tak tuto
by možno mohla byť takáto ona. Tak, tuto bude a zase tuto tak. A pekne otočím. Toto snáď bude stačiť ešte. Takto. Takto, super. Tuto bude... Ja som tu chcel urobiť 2. Tak, bude to 2 bloky od seba a takto urobím ďalšiu zabáčku. Tak tuto bude zase 2 bloky veľká, tá normálna. Ona. Tak toto zabáča. Tuto bude zase... Viem, že to bude trošku blbá vlaková stanica, ale ja viem, že to bude docela aj dobrá stanica. Takto sem, super. Kúkajte, ak to robím. Bude vás to určite baviť na videu. Už mám 27 a ja potrebujem... OK, možno to tak bude fungovať. Toto je taký fail. Dobre. Tak a takto sem dám zabáčku zase. A tuto dám zase toto. Myslím si, že to bude docela hrozné, ale ja viem, musíme to urobiť takto. Takto. A tuto takto bude ďalšie takto. A takto tuto to bude zabáčať zase. Tuto bude zase jeden blok tá zrýchlovacia rejla. Tuto bude takto dlhá tá zrýchlovacia rejla. Tak toto pôjde sem. Dobre, super. Teraz to pôjde takto po strome. Tak a tuto bude takto sama ona. Tuto dám shift. Tak to bude ešte túto, super, tak toto. Tak a ideme na to. Ideme už ďalej robiť tú normálnu rejlu. Tuto by mala byť normálna rejla to. Super. Tak. Dobre. Teraz to je veľmi superné. Tak. Tuto bude takto zase zabáčka so schodmi. Dúfam, že nie som dumbas a robím to zle. Dúfam, že nie. Dobre, super. A teraz mám poslednú rejlu, ktorú musím postaviť. Takže asi to bude trošku také divné. A ja si ukážem teda, že ako to vyzerá, lebo už som takto zabudol. Išlo to cez toto, tuto bude zase tá veľká rejla, tuto bude zase zrýchlovacia rejla, hej. Počkaj, tie zabáčky nejdú s takými rejlami, takže to musím dať takto. Tak. Tak. A tuto je koniec rejly. A takto by som tu ešte chcel zväčšiť niečo.
a dať to až takto do Strongholdu, aby to viedlo do Strongholdu. Možno to bude zlá raila, možno to bude dobrá skrátka, ale ja neviem. Ja ešte neviem, lebo tuto som chcel dať takto zrýchľovacie raily a bude to možno fungovať, akože myslím si, že to určite bude fungovať. A tu je líška, ale ja by som ešte chcel nájsť z koňa, ale to dáme až v ďalšej časti. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A ja sa s vami už lúčim v tomto videu, lebo vidíte, má to predsa len 15 minút, to musíme už ukončiť, to je docela veľa. Čaute, dobre, radšej to neuvidím.